Dobrý deň, vážení televízni diváci, vítam vás pri sledovaní relácie na Slovičko, pán primátor. Dnes sa budeme rozprávať s Tomášom Abelom, primátorom Brezna. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem všetkým divákom. Pán primátor, poďme k hlavnej téme, udialo sa prvé zastupiteľstvo v tomto roku. Čo boli kľúčové témy, čo boli tie najspornejšie možno diskusie, ktoré ste mali? Tak pre mňa určite kľúčovými témami bolo schválenie projektov, ktoré chce mesto podať v najbližších výzvach. Pripravili sme v priebehu minulého roku zaujímavý projekt cyklotrasy prepojenie Brezna a Podbrezovej. Tiež sme pripravili projekty ohľadom obnovy našich škôl, ktoré to naozaj potrebujú konkrétne škôlka na Klementisovej ulici a na Nálepkovej ulici. Takže na toto boli také kľúčové možno body. A samozrejme, okrem tohto aj odvolávanie riaditeľa lesov na základe môjho návrhu, ktorý som podal poslancom o práve odvolávanie, asi k tomu ste sa, na to ste reagovali, keď ste reali, že to bolo pre vás jedno z najťažších zastupiteľstiev, tak prečo práve to? Áno, ako začal by som možno tak zo širšia, pretože treba povedať, že ako jediný spoločník a valné zhromaždenie. mám jednoducho zodpovednosť za to, aby lesy, a príroda boli zachované, aby boli zachované hodnoty našich predkov. Na druhej strane som zodpovedný za dobré hospodárenie v našich organizáciách a aj v tejto obchodnej spoločnosti. Pre mňa to bolo samozrejme ťažké z toho dôvodu, že už dva roky tam prebiehala spolupráca medzi mnou a riaditeľom, ale poukážem na tie zásadné veci. Aj keď v médiách najviac boli prezentované podozrenia z krádeží na lesoch, ktoré však poviem, na rovinu nesmerovali voči riaditeľovi, to som nikdy neuviedol. Jednoducho, boli tu ďalšie problémy, ktoré boli rozhodujúce pre to moje rozhodnutie a v roku 2015 už sme sa v zastupiteľstve s poslancami zaoberali problémom vysokých miest zamestnancov, kde už v roku 2015 som znížil mzdové výmery o 70 tisíc eur a v roku 2016 to bolo o ďalších 155 tisíc eur. Čiže úsporu aj z minulého roku, ktorú sme mali len na mzdách, bola 225 tisíc eur, ak si to obyvateľia môžu predstaviť, tak je to približne poviem, 3 km chodníkov. Vyriešili by sme za tie peniaze problémy s parkovaním, spravili možno mnoho projektov ohľadom športu, kultúry a tak ďalej a tak ďalej. Tie mzdy boli pri vysoké priemerne cez 1800 eur po tom prvom znížení v roku 2015. A tu jednoducho nastal možno taký moment, kedy vznikla nejaká nedôvera medzi z mojej strany vo vzťahu k vedeniu lesov, pretože mi bolo uvázané, že tie priemerné mzdy sú o mnoho nižšie. Ja som samozrejme nesledoval do vtedy ešte poviem v roku 2015 som zdove výbery konkrétnych zamestnancov a jednoducho boli mi prezentované nejaké výpočty, ktoré neboli pravdou, pretože potom som už dopodrobná si dal predložiť mzdové výmery a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to bola jedna z takých vecí. Druhou určite boli problémy s tým, že neboli zverejňované všetky zmluvy. Viaceré služby alebo obchodné vzťahy, teda samotný predaj dreva, boli realizované s obchodnými spoločnosťami a s firmami, ktoré boli blízkymi firmami niektorých zamestnancov. Čiže to považujem za jednoducho veľký problém, hlavne keď sa jedná o verejné financie, pretože tu sa práve jedná o naše zdroje, o zdroje všetkých obyvateľov nášho mesta a samozrejme boli tam aj ďalšie problémy, ktoré sa týkali niektorých služieb, ako napríklad zemné práce, kde som požiadal vedenie o to, aby jednoducho tieto služby boli zadávané našim technickým službám a udržali sme tak finančné prostriedky, tak povediať, z doma. Toto sa neudialo, nebolo to rešpektované a toto boli také tie hlavné dôvody, pre ktoré som sa rozhodol podať tento návrh. Treba tiež povedať, že zákon mi to umožňuje bez udania dôvodu, ale pre transparentnosť a preto, aby aj verejnosť obyvateľia nášho mesta boli dostatočne informovaní o týchto dôvodoch a neboli pochybnosti o tom, že tam chcem, poviem, dosadiť niekoho známeho alebo nejakého kamaráta a podobne, tak som jednoducho tieto dôvody našim obyvateľom, našim občanom uviedol. Potom tam boli samozrejme aj tie závažnejšie dôvody a to sú možno tie podozrenia z krádeží, ale k tomu by som sa nerád viacej vyjadroval. Preveruje to momentálne polícia, v akom rozsahu, či sa to dialo, nedialo, to samozrejme bude vyhodnotené v rámci trestného konania z mojich poznatkov, z mojich informácií. Jednoducho je tam naozaj toto dôvodné podozrenie, čiže bude sa v tom konať. Ale ešte raz opakujem, aj keď to mediami bolo prezentované ako hlavným dôvodom, nie je to pravdou, pretože tých dôvodov tam bolo veľa na strane hlavne hospodárenia a vedenia mm -hmm. obchodnej spoločnosti Lesy Mesta Brezno. Spomínali ste situácie, keď á, dodávali nejaké služby firmy, ktoré boli blízke zamestnancom. A ak by sa toto potvrdilo, tak pravdepodobne muselo dojsť niekde k pochybeniu vo verejnom obstarávaní. Bude aj toto ďalej prešetrované? Samozrejme, my sa zameriame aj na tieto veci, ale nejdeme teraz my robiť nejaký hon na to v žiadnom prípade skôr. Nám ide o to, aby sa ten proces vedenia ozdravil, aby naozaj všetko fungovalo tak, ako má aj v súlade so zákonom, aby tam neboli také tie zvláštnosti. A ja poviem tak, že nemôžem sa ja ako primátor mesta, naťahovať s riaditeľom o tom, že či niektoré finančné prostriedky vieme ušetriť pre našich obyvateľov, pre služby pre našich obyvateľov, napríklad tým zadávaním služieb pre technické služby alebo šetrením finančných prostriedkov na mzdových výmeroch a tak ďalej. Jednoducho toto nie je možné, tá spolupráca potom nie je dobrá a nemôže to dobre fungovať v rámci komunikácie a nehospodárenia potom. Takže ja som, myslím, požadoval normálne veci, keď som chcel, aby peniaze sme udržali v meskej kase, nebolo na tom nič zlé. Celé, celé to moje riadenie z mojej pozície smerovalo práve k týmto veciam. Takže keďže sme si nerozumeli alebo možno neboli rešpektované tieto moje požiadavky, bolo to dôvodom aj k takémuto riešeniu. Možno pre niekoho prísneho, ale... Ja som zvyknutý aj s ostatnými riadiacimi zamestnancami, či sú to riaditeľi, alebo sú to vedúci. Na Mestskom úrade fungovať tak, že jednoducho po prekonzultovaní, pokiaľ dojdeme k tomu, že je to nejaké rácio, ktoré má priniesť mestu osoch a obyvateľom, tak jednoducho tým rešťaniam sa musí pristúpiť, keď sa na nich dovedne. Mm -hmm. A teraz v súčasnosti už bývalý riaditeľ, keď reagoval na vás, tak rozprával práve o svojej odbornosti, o svojej skúsenosti, o tom, že je respektovaný na tomto poli. A ako budete ďalej hľadať za ňoho nejakú náhradu? Áno, samozrejme, toto všetko platí. Ja som nikdy nespochybňoval jeho odbornosť v oblasti lesného hospodárenia. Nikdy som sa ani nevyjadril proti tomuto. Takže toto by som nechal, poviem tak, a... Skôr by, som, skôr by som opäť poukázal na to, že ja som mal výhrady k samotnému vedeniu a hospodáreniu v spoločnosti. Čo sa týka budúcnosti, určite tam chceme hľadať človeka, ktorý pracuje v tejto problematike, má dostatok skúsenosti, vedomosti a samozrejme aj odbornosti, o ktorej hovorím, lebo je to žiaduce a potrebné. Ale na druhej strane, treba povedať, že dočasne zastupiteľstvo schválilo návrh o menovaní nového konateľa obchodnej spoločnosti, ktorý bude súčasný riaditeľ technických služieb. Už preozrejmenie, aby neboli dohady, poviem, že bude poberať plat len z jednej spoločnosti, nebude poberať dva platy, lebo zákon to ani neumožňuje. A je tam len na určitú dobu, tak ako nám umožňuje zákon, čiže momentálne do šiestich mesiacov musí byť vyhlásené výberové konanie a budeme hľadať riaditeľa, o ktorom hovorím. Takže. Je to, poviem, taký krízový riaditeľ, ktorý má nastaviť procesy, urobiť poriadok, prehľadnosť, zverejňovanie zmluv faktúr vo vzťahu k verejnosti a jednoducho čakáme od toho zlepšenie hospodárenia. Mm. To, to je celé. Bývalému pánovi riaditeľovi želám všetko dobré, aby sa mu jednoducho darilo a ne, nie je to nič osobné, jednoducho je to moje rozhodnutie z pozície valného zhromaždenia a rozhodnutia zastupiteľstva mesta Brezna. Mhm. Ak dovolíte, ja sa posuniem aj k ďalšej téme rovno. A čierne stavby, riešili sme to už viackrát v tejto relácii, dlhodobo ste opakovali, že je to vaša priorita. Práve v uplynulom týždni a prebehlo búranie prvej stavby. Aké, ako to prebehlo, o akú stavbu sa o Viete nám povedať viac detajlov? Áno, ako tento proces začal už pred dvoma rokmi, len všetci, ktorí s tým majú skúsenosť, tak veľmi dobre vedia, že zbúrať jednu stavbu nie je naozaj podľa nášho stavebného zákona ľahké a jednoduché. Takže my sme začali už v roku 2015, ja si presne pamätám, bolo to v mesiaci v marci, kde sme začali viacero konaní. Výsledkom týchto konaní, ktoré prebiehajú mnohé dnes, je aj to, že bude budú tieto konania ukončené aj odstranením niektorých čiernych, tzv. čiernych stavieb. S tým, že práve pristupujeme k takej tej väčšej, ktorá, ktorú môžeme charakterizovať ako nejaké obydlie dom, aj keď tie parametre podľa môjho názoru nesplňa. A budeme pokračovať aj ďalej. Treba ozrejmiť to, že nejde o žiadnu represiu voči, poviem, nejakým neprispôsobivým obyvateľom alebo niečo podobné. Ale snažíme sa o to, že dnes naozaj nie je normálne to, že pri vstupoch do mesta, pri námestí, ktoré má historický charakter, je pojem krásne a aj vynimočné, vzhľadom aj na možno vo vzťahu k iným mestám, aby sme mali popri cestách a blízkosti námestia čierne stavby, chatrče, doslova mnohokrát zrucaniny, Takže my sme tomuto vyhlásili nejaký boj. Ale je to za tým účelom, aby mesto bolo čisté, poriadené, aby jednoducho bolo atraktívne aj vizuálne pre návštevníkov a turistov. Pretože ak chceme hovoriť o bráne do nízkych tatier, tak tá brána do nízkych tatier musí aj nejako vyzerať, aby bola pre turistu alebo návštevníka atraktívna. Určite, to je jedna stránka veci. Poriadok, dodržiavanie ano. zákona. Napriek tomu v tých obydliach žijú, žili asi ľudia, ktorí sú na hranici chudoby. A čo sa s nimi bude diať teraz? Treba povedať, že my sme dali legálnym spôsobom výpovede z nájmu, čo sa týka našich nehnuteľností. Títo ľudia sa dobrovoľne odsťahovali, tam neprebehli nejaké exekúcie, poviem, vyprataním nehnuteľností. Jednoducho asi, predpokladám, si našli nejaké náhradné bývanie a tieto nehnuteľnosti jednoducho opustili. Takže z našej strany tam neprebiehalo nejaké poviem, nasilné vypratanie. Práve naopak títo ľudia jednoducho odišli z tých nehnuteľností a my pristúpime na základe toho, že momentálne tam nikto nie je, nikto tam nebýva k odstraneniu, pretože sú tam práve tie dôvody, ktoré som uviedol. Vizuálna stránka, nezostatočné technické uh, spracovanie tej a tak ďalej. A tak ďalej. Mm -hmm. Takže asi tak. Rozumiem to. Ešte, ak, pardon, by som mohol doplniť. Uh, treba povedať, že mesto má sociálne programy pre ľudí v núdzi, ktorí, poviem, či stratia strechu nad hlavou, alebo uh, sú to nejaké týrané osoby, alebo osoby, ktoré jednoducho sa nachádzajú v životnej núdzi. Programy máme aj o strechu nad hlavou pre mnohých, hlavne mamičky s deťmi. Takže tieto veci sú podchytené, myslíme aj na tento aspekt a budeme sa tým zaoberať, keď je to potrebné. Ja som chcel len povedať, že rozumiem, že to nie je jednoduchá téma. Napriek tomu nie je to možno len také ako keby presúvanie toho problému, že nie je riziko, že títo ľudia sa len odsťahujú a vybudujú si ilegálne stavby niekde inde? No, samozrejme, ja môžem hovoriť len za mesto Brezno. Toto je celospoľočenský problém, ktorý by v prvom rade mal riešiť štát. A vieme, že počas posledných 20 rokov sa tá situácia len zhoršila. Takže tu by som skôr apeloval na, na štát ako taký, aby sa tou témou možno intenzívnejšie a zaoberala, riešil práve tie problémy, ktoré vznikajú v mnohých mestách a obciach, či na strednom Slovensku, na východnom alebo na juhu Slovenska, lebo z týchto oblastí to najviac sledujeme. Ja môžem hovoriť za naše mesto a v našom meste chcem povedať, že dávame veľký dôraz na to, aby čierne stavby ďalej nevznikali. Áno, na jednej strane sa snažíme tie čierne stavby, ktoré existujú, legalizovať, na druhej strane sa snažíme mnohé odstrániť, pretože vidíme to ako problém aj z hľadiska, možno toho vnímania nášho mesta a nemôžeme dovoliť jednoducho to, aby nás škatulkoval ostatný svet spôsobom, že ja neviem toto tam v Rezne sú samé osady a popri ceste sú také chatrče. a onaké, toto, toto jednoducho nedovolím. Mhm. Pán primátor, posuniem sa k ďalšej téme a veľa sme sa venovali už tejto relácii synagóge, sledovali sme, ako prebiehala rekonštrukcia. Teraz ale prišla informácia, že boli zrušené podujatia v synagóge. Prečo? Áno, treba povedať, že bol technický problém s kúrením, ale nešlo o problém, ktorý by bolo možné charakterizovať ako nejaké chyby pri zhotovení tohto diela. Skôr išlo o nastavenie kúrenia, a firma, ktorá jednoducho kúrenie inštalovala, tak prišla, spravila nastavenia a momentálne všetko funguje, ako má. Pokiaľ. Čiže v tomto momente už všetko ide? Áno, áno je to v poriadku. A ďakujem pekne. To bola vlastne posledná otázka, ale predsa by som sa ešte chcel opýtať v závere úplne, čím momentálne tak mesto žije? Čo sú podujatia, na ktoré by ste možno chceli pozvať a našich divákov? Tak ako aj väčšinou spomeniem, my sa sústredieme naozaj na prácu, nejaké tie pojem žabomyšie spory sa snažíme filtrovať a využili sme aj ten zimný čas práve na prípravu projektov. Momentálne prerábame športovú halu, telocvičňu vedľa našej plavárne, ktorú sme získali do vlastníctva minulý rok. Tu, myslím, sa nám podarí do septembra aj otvoriť. Prebiehajú tam práce v režii technických služieb, ale niektoré práce realizujeme dodávateľsky. Potom sme pripravili veľmi pekný, naozaj veľmi pekný projekt domova pre seniorov a denného stacionáru, ktoré, ktorý by sme začali realizovať tiež možno na jeseň, v lepšom prípade v lete už tohto roku. Chceli by sme to dokončiť potom na budúci rok aj sprevádzkovať. A sú to ďalšie projekty, ako som spomínal, škôlky, ako som spomínal, cyklotrasa Brezno-Podbrezová. Chceme upravať chodníky, cesty, budovať parkovacie miesta, robiť stoiska na smetné koše, pracovať so zeleňou. S tým sme sa snažili vyhrať a spracovali sme komplexný projekt zelene, čiže chceme, aby naozaj to mesto vizuálne vyzeralo čo najlepšie, bolo atraktívne pre turistov. A pripravili sme veľa projektov v oblasti kultúry a športu, ktoré verím, obyvateľov nadchnú a budú s nimi spokojní. Čiže stále veľa práce pred vami. My z televízie Hronka aj v tejto relácii sa týmto témam budeme venovať. Budeme ich aj naďalej monitorovať. Takže myslím si, že ešte veľa pozorností budeme venovať. Určite. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť v štúdiu a za všetky odpovede. Ďakujem pekne a ja všetkým pekný deň. Ďakujem milí televízni diváci za sledovanie. Vidíme sa takto opäť o mesiac. Dovidenia.